Ako vznikla myšlienka na skladbu Láska? Pamätáš si ten moment, keď si povedal, toto idem napísať? Hodím prajem každému. Jasné, myšlienka je absolútne... No táto pesnička celá vznikla tak, že ja som bol v takej rozhodenej polohe, myslím také vnútornej, že neviem, či to bola, niekto by to nazval, že depresia, niekto by to nazval, že ja neviem čo, niečo nepríjemné, proste zlé, vyhorenie, alebo ja neviem. Proste táto situácia nastala a mi volala kamoška, že nejdeš von, idem som na prechádzke s obsom. A ja že no čo ma hovoríš a toto a že a idem. Tak takýto som proste išiel. Otvorím dvere. Tam kamoška s obsom, taký ten chlopatý bez čo Mailera. Ten maličký, vieš, taký. Tak ten, počuj, on bol tak špecifický, že ja predstav, že si tu zlú náladu úplne, že nič za nič nestojí a zase ten pes, on keď ma uvidel, vždy keď ma uvidel, že tak pacička mi hodila a ja hneď, Ježiši Kriste, hneď obrovský úsmev. Nič mi ten pes nepovedal, len sa ku mne pritúlil, pár slov sme si prehodili s tou jej majiteľkou. Išiel som domov po cigarete a zrazu ja idem domov a si uvedomujem na schod, že som úplne usmiatý. Úplne, že kokos, neuveriteľne som spracovával, že ten pes, čo dokáže urobiť s človekom takto. Úplne zo sekundy na sekundu, úplne zmena. Všetko bolo zrazu zo stola preč a ja som si chytil gitaru. Lebo ja som bola toho psa, vždy keď som ho uvidel, tak jo, poďte moja láška, poďte ona. S tými packami, vieš, takže tu bola tá prvotná myšlienka, ja že Ježiš Bože, a som si uvedomil, jak ma ten pes proste zmenil takto a chytil som gitaru a že som sa tak tešil z tej nálady, že všetko to temné je preč. Poď sem, moja láska. A že láska, to by bolo láska, ako ale láska. Ako žádne hudobný, hej. Takže tu som mal všetko v jednom vlastne a už som sa vytešoval z ďalších vecí z toho. No a takto vznikla pesnička. Všetko si robil sám, alebo si na produkcii spolupracoval s niekým ďalším? Všetko som si robil sám, pretože v mojej hlave je toľko producentov, všetko toľko muzikantov, že objavujem ich, ale samozrejme rád spolupracujem akože aj s veľmi s muzikantmi, ktorými sa dá, ktorí sú na úrovni takej, že je to radosť robiť. No ale túto skladbu konkrétne som robil sám všetko, keďže ja si vlastne všetky veci nahrávam sám. Všetky nástroje, gitara, bas, všetko proste. A je dobre vedieť, iba také podotknutie, že je dobre naozaj mať ten pocit, keď si aj bas-gitarista, aj gitarista, aj hudobník, aj producent, aj spevák, vieš, v jednom. Ty cítiš to všetko, čo to znamená, neviem, na škodu. Robil som to sám. Laci, ako si pristupoval k dikcii v tejto skladbe, keďže sú tvojou dominantou? Nechal si im priestor, alebo si proti prospech emócie? Presne to je super otázka, lebo to je zaujímavé na tejto skladbe, že väčšinou špekulujem, alebo snažím sa teda byť taký, že akože nejakým spôsobom takéto niečo zaujímavé tam dať, ale udržiavať tú jednoduchosť, vieš, aj pri tej komplikovanosti, vieš. Ale táto skladba bola, že bicie sú tam, není použitý jeden prechod, proste som to nahral úplne, že zavretá hajetka slova, otvorená hajetka refrén. Ani prechod, nič. Furt okolo, no si povedal, že to bude tak jednoducho urobené a všetko som nahral na prvýkrát. Celá skladba bola asi tak 15 minút, ako ju počuješ. Všetky nástroje za 15 minút. Aj zmixované, tak puf, okolo 15 minút. Potom som ešte dospieval spev. Ježiš, moja Matúška, poďte, hopi. No, ešte som dospieval spev na chate o mesiac neskôr. Poďte. Bože, ona tu má 20. To je 20, čiže to je kamika. Dobre. Ako a kde vznikal klip? Klip vznikal na chate, v Štianských Baniach, na úplne na vesmírnej ploche, proste to je neskutočné. To je taký flek, že za to som strašne vďačný. Tam som trošku oddychoval a tam som natočil celý klip na jeden telefón. Kamarátka mi pomohla, že dali sme nejaké zábery a tam som vlastne všetko. A potom som vlastne, nejak sa to natočilo, to bolo tiež do hodiny natočené komplet všetko. A potom som 2 mesiace čakal na to, kým sa jeden alebo druhý, ktorého som poprosil, že uráčia, lebo ja som ešte nemal moc strihať si ako video, hej. Strihať som chcel, mi niekto pomôže, lebo to bola pre mňa, že ježišmarja, akým sa naučím.
Ako som to 2 mesiace to vlieklo, každý mi posielal nejaké verzie, kde bolo nič, synchronizácia, nesedel len, že dobre to je ako nábeh, ale tá synchronizácia, a proste ja, že nebude nikomu vysvetľovať, že čo, stiahol som si jeden program, druhý, tretí, štvrtý sa mi zapáčil, za jeden deň proste ja. Takže keby som to zhrnul, za 15 minút skladba, za hodinku spevy a za ďalšiu hodinku vlastne natočený klip a za jeden deň všetko zrobené. Čo by si chcel, aby si ľudia odnesli z tejto pesničky? Táto pesnička je o tom, v podstate, že ľudia by si mali odniesť tieto pesničky, jednoduchosť, vieš. My si všetko tak komplikujeme radi, vieš, že nakoniec tak sa zamotáme, že vlastne potom, keď odhalíme zase že tú jednoduchosť, tak kúkame, že ja to hľadám tam a tu je to celý čas, vieš. Takže chcel by som poukázať na to, že jednoduché veci si treba proste normálne pripomenúť, že existujú a sú tie najdôležitejšie v živote. To znamená, ráno, keď sa zobudí. Čo? Mať svoje úsmev. Skúste to. Pretože je to brutálne. Toto keď po 2 mesiacoch budeš cvičiť, uvidíš zrazu, jak začneš pristupovať každý deň, však poznáte nejaké sme príďam. Okrem sandálov. Počúvaj, takže jednoducho, je to o láske v podstate, čo každý z nás po nej túži a láska, poď sem láska, skákanie, šalalalajlaj, to bude spievať aj ten, čo spievať nevie, takže teším sa na minimálne 20 000 vokály pri tejto pesničke.